Vítajte pri filmoch za pár minút. Dnes vám ukážem hororový mysteriózny film z roku 2009 s názvom Sirota, ktorý je inšpirovaný desivým príbehom Barbory Škrlovej z Kuimskej kauzy. Kate a jej manžel John idú do nemocnice, pretože ide rodiť. Kate vezmú preč a John zostáva na recepcii. Kate okamžite začne krvácať. Prebudí sa na operačnej sále obklopená zdravotníckym personálom. Ale jej manžel tam ešte nie je. Celá situácia je pre ňu zvláštna a desivá. Keď jej sestrička povie, že jej dieťa je mŕtve, Kate tomu nemôže uveriť. John príde a začne natáčať pôrod, ako by sa nič nestalo. Sestra jej podá dieťa. Kate kričí a zrazu sa prebudí vo svojej posteli. Vstane a ide na toaletu. Pozerá sa na jazvu na svojom bruchu. Berie si tabletky. Na druhý deň je Kate na psychoterapii, kde doktorka Browningová vysvetľuje, že podobné nočné mory sú normálnou reakciou na traumu z pôrodu mŕtvého dieťaťa. Kate sa pýta, či bola tá nočná mora o tom, alebo o skutočnosti, že si čoskoro adoptuje dieťa. Myslí si, že možno nie je pripravená. Kate povie terapeutke, že uvažovala o tom, že si dá alkohol. Browningová jej na to odpovedá, že dôležité je, že si ho nakoniec nedala. Pokiaľ ide o adopciu, terapeutka jej povie, že je to nakoniec jej rozhodnutie. Kate ide vyzdvihnúť svoju hluchú dcéru Max zo školy. Idú domov, ale z nepozornosti prejde na červenú a takmer spôsobí nehodu. Neskôr vidíme Kate, ako hrá na klavíri a skladá hudbu. Je nahnevaná hlukom, ktorý počuje, takže ide von a vidí, že Max si hádže loptu o stenu. Kričí na ňu, aby prestala, a Max sa ospravedlní. Dzeone príde domov s ich synom Danielom a všetci traja sa potom hrajú s loptou. V tú noc Kate ukladá Max do postele. Max ju požiada, aby jej prečítala príbeh. Príbeh je o dieťati, ktoré zomrelo. Max sa jej pýta, či dostane novú sestru. Predtým, ako Kate pôjde do postele, berie si ďalšiu tabletu. Ide do postele a s Johnom sa rozprávajú o adopcii. Rozhodla sa, urobia to. O niečo neskôr ich vidíme, ako idú do sirotinca. Stretnú sestru Abigail, ktorá im povie, aby sa popozerali okolo. Kate zostáva na prvom poschodí a pozerá sa, ako sa dievčatká hrajú, a John ide na druhé poschodie. Počuje dievča spievať a vojde do miestnosti, kde stretne Esther, ako maľuje. Rozpráva mu úžasný príbeh o obraze, ktorý maľuje. Keď Kate a Abigail vojdú do miestnosti, John ich predstavuje. Potom sa rozrpávajú v trojici. Dievča hovorí, že sa s ňou nikto nikdy predtým nerozprával, pretože je iná. Zdá sa, že sa im páči. Rozprávajú sa s Abigail o adopcii Esther. Hovorí im, že pochádza z Ruska a že ľudia, ktorí ju priviedli do USA, zomreli pri požiari domu. Ale celkovo si Abigail myslí, že to dievča je úžasné. Kate súhlasí. O 3 týždne neskôr ju vyzdvihnú z detského domova a rozlúčia sa s Abigail. V aute Kate učí Esther posunkovú reč. Prišli do domu a Max je nadšená, že ich vidí. Esther sa jej okamžite predstaví v posunkovej reči a spýta sa Kate, koľko toho počuje. Hovorí jej, že počuje dosť na to, aby mohla čítať spier. Keď vojdú dovnútra, stretnú babičku Barbaru a Daniela. V tú noc jej všetci dávajú uvítacie dary, okrem Daniela, ktorý vyzerá, že na dievča žiarli, najmä keď dá Johnovi objatie. Daniel ide so svojimi priateľmi do domu na strome a prezerajú si dospelácké časopisy. Esther a Max sa hrajú v snehu, zatiaľ čo Barbara a Kate hovoria o Max a o jej plánoch začať znova učiť potom, ako sa Esther usadí. V tú noc je búrka. Esther sa prebudí a ide do Maxinej izby. John a Kate sa milujú, keď odrazu niekto klope na dvere. Sú to dievčatá, ktoré žiadajú spať v ich posteli. Esther chce spať vedľa Johna. Nasledujúce ráno sú všetci pripravení opustiť dom a ísť do školy, keď Esther zíde zo schodov v pekných šatách. Kvôli čomu sa jej ostatné deti začnú smiať. Kate sa chce uistiť, či Esther naozaj chce ísť do školy v tomto. Dievča jej povie, že nie je nič zlé na tom, že je iná. Kate jej dovolí nechať si tie šaty. Neskôr ju učiteľka predstavuje triede. Jedno z detí si z nej robí srandu. V ten deň sa Max a Esther hrajú na zamrznutom rybníku. Kate vybehne von a kričí na nich, že to nie je dovolené. Daniel sa hrá s paintballovou pištoľou a nechtiac strelí vtáka. Esther a Max prídu k nemu. Je veľmi smutný z toho, čo urobil. Esther mu dá veľkú skalu a povie mu, aby to vtákovi uľahčil. Nechce to urobiť, tak to ona urobí za neho. Neskôr sa Esther ide okúpať. Kate vojde do jej izby, aby uložila bielizeň, a v zásuvke nájde starú Bibliu. Nepočuje, ako sa na ňu Esther pozerá z kúpeľne. V Biblii nájde fotografiu muža. V škole si z Daniela robia jeho kamaráti srandu kvôli Esther a tak jej zhodí knihy na zem. Keď ich Esther ide pozbierať, dievča z jej triedy nájde Bibliu, bojujú o ňu, až nakoniec spadne na zem. Esther ju ide zdvihnúť, ale dievča siahne po jej čokeri a nazýva ju psiskom. Esther neskutočne kričí. Neskôr ju Kate učí hrať na klavíri. Potom sa jej spýta na incident v škole, ale dievča o tom nechce hovoriť.
Ester sa jej potom spýta na to dieťa, o ktoré prišla. Kate jej povie, čo sa stalo a ukáže jej rúže, kde rozsypali jej popol. Večer, mysliac si, že deti spia, Kate a John sa milujú v kuchyni. Ester sa ale náhle objaví. Na druhý deň ráno sa s ňou Kate ide o tom porozprávať. Ester to vôbec netrápi a ďalej maľuje. Hovorí, že o tom vie a používa slovo je at. Kate a John sa o tom neskôr rozprávajú a myslí si, že by ju mali vziať k terapeutovi. John si myslí, že je prehnané vziať dieťa na terapiu za jedno škaredé slovo. John vezme dievčatá do parku a keď sú na hojdačke, jedna z jeho susediek príde a začne s ním flirtovať. Medzitým prichádza na ihrisko aj Esterina nepriateľka. Esterina pozornosť je rozdelená medzi ňou a Johnovú výmenu so susedkou. To dievča sa Ester vlastne bojí a dáva si na ňu pozor. Ide sa hrať do hradu a chce ísť po šmikľavke, keď ju Ester náhle strčí a zlomí jej nohu. Max ju pritom vidí. V tú noc pri večeri sa John snaží o tom rozprávať. Max potvrdzuje, že dievča sa šmiklo a spadlo. Predtým, ako začnú jesť, Ester sa modlí a Max robí to isté. Ester dokonca rozumie posunkovej reči lepšie ako Daniel. Nadáva jej a robí si z nej srandu, ale rodičia to rýchlo zastavia. Potom Daniel nahnevane uteká a nadáva. John mu za trest dá zámok na dom na strome. Neskôr je Kate v obchode s dievčatami, keď jej zavolá sestra Abigail. Ester s ňou odmietne hovoriť. Tak si Kate berie telefón späť. Povie sestre Abigail o všetkom, čo sa deje. Zatiaľ, čo Max jej číta spier a rozpráva o tom Ester. V tú noc Ester hrá perfektne na klavíri. Kate je z toho prekvapená a pýta sa, prečo Ester predstierala, že nevie hrať. Dievča odpovedá, že to urobila pre ňu. V tú noc sa Kate a John hádajú o Ester, hádka sa vymyká spod kontroly. Ester ich počuje vo vedľajšej miestnosti a je spokojná. Jedného dňa k ním príde sestra Abigail. Rozpráva sa s rodičmi o Ester, mysliac si, že s ňou niečo nie je v poriadku. Uvádza niekoľko vecí, ktoré mohla urobiť v minulosti. Ako napríklad ubližovať iným deťom. Dievča všetko počuje. Ide k Max a povie jej, že jej musí pomôcť, aby ju tá zlá teta nezobrala preč. Kate si myslí, že Abigail by mohla mať pravdu, ale John si myslí, že to preháňa. Kate navrhuje, aby ju vzali k terapeutovi a on súhlasí. Medzitým Ester povie Max, aby našla kľúče od domu na strome, ale namiesto toho ich použije na to, aby zobrala zbraň z Johnovho trezoru. Vytiahne guľky z revolvera a jednu nechá vo vnútri. Zamierí na Max a strašne ju vydesí. Keď Abigail odíde, Ester vezme Max na most a povie jej, že ju vystrašia natoľko, že sa už nikdy nebude chcieť vrátiť. Keď sa auto blíži, vytlačí Max na cestu a Abigail ju takmer zrazí. Strhne volant a havaruje. Abigail nájde Max plakať, keď ju zrazu Ester udrie kladivom. Poverí Max, aby jej pomohla dostať Abigail z cesty. Zhodia ju dole, ale stále je nažive, takže ju Ester dokončí kladivom. Potom idú do domu na strome, kde Ester skrýva svoje krvavé oblečenie a kladivo. Povie Max, že by ju poslali do väzenia tiež už len preto, že jej pomohla. Obíme ju a povie jej, že ju ľúbi. Daniel ich vidí zliezať zo stromu, ale Ester ho vidí tiež. V tú noc vojde do jeho izby so skalpelom a vyhráža sa mu, aby nič nepovedal. Chlapec sa pociká. John a Kate berú Ester za Browningovou, ktorá s nimi o nej hovorí, zatiaľ čo ona čaká vonku. Terapeutka im hovorí, že na dievčati nie je nič zlé, ale že problémom je Kate. Myslí si, že Kate sa cíti ako nedostatočná matka a vybíja si to na Ester. John súhlasí s jej úvahami. Keď sa vrátia domov, Kate dostane hovor z detského domova a povedia jej, že sestra Abigail sa nevrátila. Polícia po nej pátra a nájde jej telo tam, kde ho Ester nechala. Polícia rozpráva s Kate a Johnom a tí hovoria, že nemajú žiadnych podozrí. Ester je vo svojej izbe a zapína a vypína svetlo svojho akvária a ukazuje príšerný obrázok rodiny a domu. Kate hľadá na internete informácie o narušených deťoch a ukazuje to Johnovi. Opäť s ňou nesúhlasí a ona mu povie, že k terapeutke už nepôjde. Kate sa obáva o to, kto je Ester a hovorí, že bude kontaktovať sirotinec v Rusku, odkiaľ Ester prišla. Keď zavolá, zistí, že o Ester neexistujú žiadne záznamy. Nasledujúci deň John ide po Ester, aby ju vzal k zubárovi. Ale keďže nechce ísť, sľubuje jej preložiť to na iný deň. Strávia spolu deň maľovaním a Ester mu povie, že si myslí, že Kate ju nemá rada. Medzitým Kate berie ostatné deti do školy a pýta sa ich na ňu. Klamú a hovoria, že nikdy neurobila nič zlé. V tú noc príde Ester do kuchyne a povie Kate, že má pre ňu darček. Dáva jej rúže z miesta, kde bol rozsypaný popol Katinej céry. Kate sa rozčúli a chytí ju, ale John jej povie, že to bola jeho chyba. V tú istú noc Ester ide do garáže a zlomí si ruku. Keď je v posteli, zavolá Johna a povie mu, že ju bolí ruka a keď ju skontroluje, vidí, že je zlomená. Vrátia sa od doktora a on ju dáva do postele u nich. Príde Kate a on ju konfrontuje, ale Kate hovorí, že ju nechytila až tak silno. Neskôr ide do obchodu s alkoholom a kúpi si dve fľaše vína. Trochu sa opije, ale zvyšok vyleje do otoku.
Kate vezie deti na druhý deň ráno do školy. Daniel vyjde z auta a jeho taška sa roztrhne, takže mu Kate ide pomôcť. Vtedy Esther spustí ručnú brzdu a auto sa začne hýbať aj z Max. Kate beží za autom, až kým ho konečne nezastaví sne. V tú noc je doktor Browningová v ich dome a Kate prisahá, že auto bolo na ručnej brzde a že Max iba kryje Esther. John jej ukáže druhú fľašu vína, ktorú Esther našla. Terapeutka jej povie, že si pre ňu rezervuje miesto v rehabilitačnom centre, ale Kate jej povie svoju stranu príbehu. Neveria jej nič ani o víne, ani o tej nehode. John si myslí, že ich manipuluje a dáva jej týždeň na to IST na rehabilitáciu, alebo on a deti odídu. Medtým Esther povie Max, že zastrelí jej mamu, ak niečo niekomu povie. Neskôr ide Daniel do Maxinej izby a ona mu povie o Abigail a dome na strome. Hovorí jej, že dostane veci z domu na strome, ale Esther ho počuje. Kate ide v strede noci do Maxinej izby. Zrazu Esther zapne svetlo. Esther jej ukazuje denník, ktorý si vedie a dáva jej vedieť, že ho čítala. Robí z nej zlú matku, Kate sa nenechá manipulovať. Na druhý deň opäť zavolá do sirotinca a keď nič nezistí, ide si po Esterinu Bibliu. Nájde ju ukrytú v plyšovej hračke a vo vnútri nájde obrázky mužov. Vidí slovo San Institute a okamžite ho ide vyhľadať. Zavolá na číslo, ktoré nájde a povedia jej, že ústav je vlastne psychiatrická liečebňa a nie sirotinec. Zatia. Daniel sa vykradne z domu, aby išiel po veci z domu na strome. Esther ho tam nasleduje a začne liať benzín na dôkazy. Potom to zapáli a ďalej leje benzín. Potom ho zamkne vo vnútri horiaceho domu na strome. Volá mamu, ale tá je príliš zanepráznená vyšetrovaním Esther. Daniel sa posadil na strechu a volal o pomoc. Ale pošmykne sa a spadne na zem. Esther ho s radosťou sleduje. Kate vidí oheň a Esther, ktorá sa snaží zabiť Daniela. Max ju odstrčí a Kate príde skôr, ako môže urobiť čokoľvek iné. Daniel je nažive. Všetci sú v nemocnici, keď príde lekár a oznámi im, že má vážne zranenia a nemusí si spomenúť, čo sa stalo. Esther sa toho obáva. Kate povie Johnovi, čo sa dozvedela o Esther, ale on stále nie je presvedčený. Zatiaľ, čo sa hádajú, Esther ide do Danielovej izby. Max vie, čo sa deje a ide za ňou. Esther začne dusiť Daniela vankúšom a Max rýchlo ide po rodičov. Alarm v Danielovej izbe sa spustí a lekári ho oživia. Kate konfrontuje Esther a dá jej facku. Personál ju chytí ju a upokojuje ju. Zmešká dôležitý telefonát. Neskôr sa Kate prebudí a okamžite sa pýta na Daniela. Prosí Johna, aby nepustil Esther blízko Max, kým ona zostane cez noc v nemocnici. Tú noc si Max dá dole načúvací prístroj a otec ju dá do postele. Esther príde a ako jej dáva dobrú noc, ukradne jej načúvací prístroj. John zíde do obývačky a opie sa. Esther príde za ním, oblečená ako dospelá a sadne si vedľa neho. On nechápe, čo sa deje. Esther ho začne boskávať, ale on sa odvracia. Vysvetľuje, že ju nemiluje tak, ako sa milujú on a Kate. John jej povie, aby išla do svojej izby, ale ona mu povie, aby sa s ňou nerozprával, ako by bola dieťa. Povie, že zajtra kvôli nej zavolá do sirotinca. Esther ide do svojej izby a plače. Medtým Kate dostane telefonát od lekára z Inštitútu SARN. Spozná Esther a povie jej, aby svoju rodinu čo najskôr dostala z domu a zavolala políciu. Povie jej, že Esther nie je malé dievčatko, ale že má hormonálnu poruchu, vďaka ktorej vyzerá ako dieťa. V skutočnosti je to dospelá žena. Esther bola jednou z najnásilnejších pacientok v nemocnici a keď bojovala s putami, zanechalo jej to jazvy na rukách a krku. Lekár povedal Kate, že zabila najmenej 7 ľudí. Kate sa ponáhľa domov, zmetená, ako ich mohla oklamať. Zatiaľ Esther zničí svoju izbu a odstráni si všetok make-up, ktorý používa na zakrytie skutočnosti, že nie je malé dievča. John ju ide skontrolovať a nájde jej obrazy po celej stene. Kate mu volá, ale v dome vypadne elektrina skôr. Ako stihne zdvihnúť? Zavolá na políciu. John nájde batérku a pozerá sa po dome. Zrazu ho Esther bodne a bodá ho, až kým ho nezabije. Max ju vidí a Esther ide za ňou. Kate ide domov tak rýchlo, že do domu narazí a okamžite ide hore. Nájde Johna, potom si uvedomí, že Max má problémy a snaží sa ju nájsť. Pozrie sa do jej izby, ale keď ju nenájde, ide do kúpeľne. Zrazu ju Esther strelí. Kate sa skrýva vo svojej spálni a našťastie ju tam Esther nenájde, pretože je za oknom. Max sa schová v záhrade a Esther si ide po ňu. Kate to vidí cez sklenenú strechu a Esther po nej opäť vystrelí. Potom nájde Max a vystrelí aj po nej. Kate rozbije sklenenú strechu a spadne na Esther. O chvíľu neskôr Max prebudí Kate. Vezme zbraň, zdvihne Max a nechá Esther za nimi. Odchádzajú do lesa. Prichádza polícia a vojde do domu. Ale Esther tam už nie je. Zrazu beží za Kate a Max s nožom a oni dve padajú na zamrznuté jazero, kde bojujú.
Esther neúnavne ide po Kate. Zatiaľ čo Max zdvihne zbraň a vystrelí, Jean prelomí ľad. Obe padajú dnu a bojujú, až kým Kate nezraní Esther. Keď sa plazí von, Esther ju znova chytí. Prosí ju, aby ju nenechala zomrieť, ale Kate ju kopne späť do jazera. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zapnúť upozornenia, aby ste mohli pozrieť viac takýchto videí. Ďakujem za pozretie.